Takže jinak Michal Metro, magisterský stupeň studia pro dvě oči. Tak už jsme všichni, takže začít. Tak dobrý den. Já jsem si pro vás připravil takovou komentovanou prehliadku postavenou vlastně v prvom pláne na sonifikácii experimentov a v dalšom pláne na obecnej všeobjímajúcej teórii umenia a jeho vnúka. Takže vlastne ja som prišiel z rôznych pozadí na FAHU a stretávam sa tu s takou akoby nutnosťou ujasniť si, čo je to vlastne umenie. A ja som mal za to, z takých fávodských legend, že keď vlastne ako budem sonifikovať hovno, tak to určite postačuje a je to akoby echt umenie. A Pavel mi povedal, že ono to možno nie je pravda. Takže ja predtým, než budem pokračovať, vám to teda spustím. Vy ste počuli, ako asi to už neznie hovno. A teda, keď mám k tomu niečo dodať, tak vlastne je to taká reflexia môjho momentálneho postupu práce na mojom magisterskom projekte, ktorý vlastne predpokladá, že sa mi podarí pretvoriť moju záhradku vnútrove na takúto simulovskú platformu. Na tento semester sa tam z rôznych dôvodov neudialo vôbec nič. Okrem toho, že tam pribudli ako moje výkaly, ktoré sú tu, kompost, ako vlastne, než som toho zjedol, to sa zvýšilo, a popol, ktorý som využil na pripravenie si jedla, takže to je takýto bermudský trojuholník. A takto vlastne asi znie posun, ktorý nastal v mojej magisterskej práci. Môžete si to aj obchodiť do kolečka, je to priestorový zvuk. Zaujímavé, nech to na záženie. Ale tie zvuky sa menia, to môžem povedať. Ja sa k tomu dostanem. No a teda, ja som teda vychádzal z predpokladu, že toto je dostatočne vlastne na to, aby to mohlo byť umenie. A vlastne to ten semester sa mi to celé kusy tak realizovalo a dostal som sa z toho takého komfortného, komfortnej pozície, nekritickej, ktorej som spoluchodený, že viem, čo je umenie a tam som uvázal. Do pozície, kedy som musel chtiať nechtiať potom začať uvažovať. Ale keď to času bolo strašne málo, tak som si vybral strašne, no tak je to akoby jedno z jednoduchých voľby do teórii umení, ktoré ja som vlastne doteraz absolvovať nikdy nemusel, keďže ja som bakalárom a musel sa s tým bojať do teórii a tam nás to nikto neskúšal. No a vlastne moja babka si myslí, že ja ako umelec sa venujem niečomu takému dôle. Keď to robím niečo, že ono zna nikto nehovoríme, že dvojka švíci, a to prekúpila ako môjmu novelinom synovi, že vlastne aj ja sa s tým to bavím. Je také ako sa pocí, ako môj mladské dielo. Priateľka pre vás si myslí, toto je ako jej obľúbený portrét. A ktorý sa mi počas sa podarilo uškodiť, to je problém. Toto je moje pre mojej priateľky, ktoré teda nie sú vlastne. A tieto a ďalšie vlastne názory, ktoré sa dopotú, no teda ako som zanizoval, dovedli k tomu, že som sa začal čítať ktorý umení a syntým tým dole. A ja som si tu, že mám malo času, tak som si veľmi vypýtol také akoby citáty, ale ako to povedať, ktoré vlastne viem postupne prezentovať a snažím sa od nechaj toho zistiť, či teda to, čo vám tu prezentujem, spôr aj kriteria umeleckého diela. Kus a krása. Je to na túto tému Hume a Kant hovoria, že niektorá umelecká diela sú lepšie než iná. Pričom Hume si myslí, že
Dobre estetické slovy vychádzajú prímo z vlastnosti dielu. Takže ja by som potom ako pri prepolná na stránku, že môžem sa ako dále potom odkliknúť pri posudzovaní. A teda ako oceniť krásu? Nezainteresovaná reakcia nezávislá na účelnosti a na vieme k potešení, ktoré sebou prináši. Tak teda sa zamyslíme. Je toto dostatočne estetické aj bez toho, aby ste si predstavili tie senzuálne vnemy, ktoré sú s tým spojené? A ja tam... Ja si budem dávať fajky alebo kritiky podľa toho. Ja neviem. Má niekto... Tak, páči sa to niekomu? Samozrejme, niekomu sa to páči. A páči sa ti to preto, lebo sa ti páči ten pocit, ktorý to sprevádza, keď si predstavíš, ako to asi vzniklo? Alebo skôr pre niečo iné? Takže nie kvôli tomu, že by si sa vizualizoval ten proces, ako postáva nejaký pen. Takže to bol kam. To hovorí 5DL. Vyzvaný formu z formy. Kombinácia linii a barev, ktorá vyvolala estetické emoce. Tak túto tému možno lepšie ilustruje moja akoby ďalšia súčasť, ktorú by sme sa dostali k tým barvám. Vždy si zrazujeme tým výštým. Kombinácia linie a barva. Čo hovoríte? Ako to bolo? Kombinácia linie a barva, ktorá vyvolala estetické emócie. Vyvolala táto kombinácia linie a barva estetické emócie do niekoho? No vlastne, ja by som sa možno... Druhé kúdy, ktoré som spodala v zámu Šolomo, asi ja mu každý tam nechci. Takže... Som sa dočítal, čo si myslí Marx o umení. Burzálny umení dosáhlo takového úpadku, že stačilo poslatnosť a stalo sa umení pro pobavení. Tak umení pro pobavení sme videli, že... Vulgárny marxizmus, teórie odrazu, umelecká tvorba považovaná za hodnú vývoj výrobných síl. A tu by som sa chcel zastaviť, vlastne ako toto dielo. Inak ak by ste chceli, ak by vás teda respektive rozhodila moja prednáška, tak si môžete modifikovať tie zvuky po jednom tých potenciometrov. Ale nemusíte. Takže toto, ako taký sítik proletariátskeho umenia bol úplne inspirované týmto, kedy sme veľké zvučné pistoly napukovali tie trúbky, ktoré vedú vodu do inštalatérskej trúbky a vytvárali sme z nich práci, podotýka práci, v pracovných podmienkach vytvárali z nich takéto vianočné ozdoby. Neviem, či mám ešte vianočné ozdoby, by som povedal. A že to ma inšpirovalo, aby som to poslal opäť ďalej a zadovať musím tento nádherné skola do socializmu a vlastne ešte som si kúpil ako vôbecný materiál plexisko a snažil sa ho tiež napríkať, čo vlastne dostalo takto ono za potom vieze a to sa mi podarilo vytvoriť takáto šivka. Všetkne sa stáva u mňa, čo to hovorí ešte na nespára, ale nie upadčí lidu, musí s nimi krobení kriet v obokoch, masách, časlíci, ako zemňa.
určite platí, že všichni sa stanú umelci. Že to nehovoril Marno, ale to hovoril Marx. Teodor Adorno, Tigrán. No a to nové dielo je to zvinuté na 2-3 stránky, že určite vyskúže. Umiení je apolické, čo znamená, bezvýchodné situácie. Platí to? Je to bezvýchodná situácia? Ak mi poviete, že toto je bezvýchodné, tak tým potvrdíte, že to není. Ak to nie je bezvýchodné, tak možno to nie je umenie. Ale ja viem ešte pokračovať. Smyslivé umiení odmýta komplexnosť, je odsúzená vymočením ako v forme komplexity. Tak to myslím nemočím. Nie je to úplne nahlas, je to možno aj hlasnejšie, ale ako by z praktických dôvodov to mám takú úroveň, aby sme sa počuli. Asi sa zaujíme, že to nie je smyslivé umiení, ale to nie je to nahlas. Odhlasujeme si to. Nemusím sa zhodnúť na všetko. Ale to takto. A v opozícii k tomu je teda neobhodné umiení, ktoré odporuje. Musí hlásať nevázanosť a chaos až do krajnosti, čo značí ubližovať, za čo je jednoducho podmietané. Takže je to skôr neobhodné umiení, alebo smyslivé umiení. Alebo je to bezvýchodná situácia. To je to celá logika. Zase, keď sú, to sú dosť ťažké otázky, takže my nemusíme začať za všetky. Ale ako bolo by to dobré, lebo mne by to pomohlo ujasniť si vlastne, čo je to teda to umenie. Takže to nechávam na prvé termoharzy. A do mnohé ťažký kaliber, proste len tak, ako nech sa dohodnú. A zase dáte tie druhé knihy, ale zase taká nechaj odpečná. Současní umělci nevyhovují klasickým teoriím. Jak to teorii aplikovat na těžko uchopitelná díla? No, to je třeba taková otázka. Vlastně mi se ponuká Lipadova sudní serana a jeho dílo Kristus v moči. To nemohli. Kristus v moči, ten objektivní kritik a rozroku, je pevne krásne fotografické vyobrazenie. Malý kusitý za dreva a videlé hmoty nabíva ve skutečnosti monumentálnosti tým, jak sa zvietne kusitým fotografie znášli hlboké zlaté, úžasné zárby, ktorá je jak zlesná, tak zlesná. A na margo toho, ja teda tiež mám Krista, Vlastového, na podnemu sem, aby sme ho dobre videli. Kristus. Mláčo, ja som trochu poverčivý, lebo som zažil dosť divných vecí vo svojom živote, tak neviem, kde sa vrátať do noci, ale môžem mať Kristusa pri noci. Ale keďže nám 15 minút asi efektem priťahovať, tak musíme ísť trošku
Ja som spravený, aby som takto nezrobil aj nikdy, ale bohužiaľ. Dobre, tak toto je ďalšia jedna. Kristus pri mŕtvi je momentálne neposledný problém. No tu sa vrátim trochu akoby dozadu, do antiky. To sa cestnávanie proste je ťažko pochopiteľné, to sa aj tak. To je bez tej hrovie. Takže to hovorí pánom. Umenie na podobou reality, ktoré je sama na podobou ideí. Aristoteles mu na to hovorí, na podoba je odedávna prirodzená prirodzenou istou vlastností, jej prostredím sa učíme. Tak, myslím, že má tu didaktický potenciál, alebo je to skôr proste ilúzia na druhu. Aby to bol na Ačku, tak už to by si to malo ukončil. Fakt? No, ja viem, podľa mňa. A ne? Podľa mňa, tak ja nemôžu vôbec zakonca. Aha. Ty je hard. Ale to som, tak to si hovoril, ja som ešte na začiatku filmu. A ešte som len v antike. Takže to má rozumie kvinsky, krásne transcendentálne vlastnosti Boha, krásne divo, proporce svetlo alegorie. Tak proporce a svetlo mám, alegorie... Alegorie to máš to hovno. Alegorické hovno, super. Čo ďalej? Dokonalá forma vyvolala harmonii duševných schopností, ktorá nás dílo nutí oceňovať za krásne. A ešte rajerovi zrešenosť. Tak to je, to skoro nie. V 17. století byly záhrady považovány za vysoká umění, takže prvá věta moje magisterské práce. Ale jak si toto nesmí, jestli bylo dělat? Dorčíky, potom děl Varhova. Institucionální teorie umění. Umění je jakýkoliv artefakt, který tak označí patřičná instituce. No. Takže, já nevím. Poznačí tato patričná instituce to má jako umění. To se asi dozvím podle toho, jakou znaku dostanem. Teď se bude překvapeně. Teorie. Teorie. Je? Já nevím, co se bude čít. Není uměleckou ideou díky sociální a kulturní kategorii. Ne, to nepočítám. Ale počítám na něco jiné. Jo. A ty to teda možno ukončí, nevím. Barbolovo gesto by nefungovalo v antickém Řecku, ve středověkém Chartres ani v Německu 12. století. Svými krabicami Brillo, Andy Warhol demonstroval, že umění může být cokoliv, pokud je to ve správném okamžiku zaštítěno správnou teorií. Branko tedy uzavírá, že umělecký objekt je uměleckým dílem, který způsobuje nějaký význam. Nic není uměleckým dílem bez interpretace, která je dílo nevytvoří. No tak, poslední ťahák, toto je ode mňa. Mám kanzikovú hlavu z... Ako sa to povie? Ochranný plechtý, myslím, z ochranný plechtý, ten. A vlastne tým, že my sme schopní pochopiť, prečo ten kanzik má plechtý, tak to máme kanzikové rekomácie dielo. A samozrejme, to má preto, lebo mu urezali ako väčšiu časť tela, tak aby si tie ťažké rany neoblizoval, aby sa mu to lepšie zahojilo. Tak som teda napochodil správne. No a ja neviem, či ten končas ešte stále beží, alebo už uhrmal. Ja myslím, že už pomalu beží. Pomalu beží, no. Tak ešte vám môžem odprezentovať, čo som stihol za semester. Teď to už nechme jako součást diskuze teďkon, a možná na to odpojíme ty synkrány. Jo, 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 jo. Bez průběh si se teď žádně moduluju.
Sami to praktyka, ja. W podstawie mnie, ale... Pokrętujmy.